podstate sme robili 3 roky, 3 sezóny, keď sme dosiahli majstrovský titul Československa. Ja som bol zastanca toho, že som nechcel ísť nikdy na vojnu, takže pre mňa to bola stráta času. Ono sa to dalo sklebiť s tým, že by som išiel na vojnu, ale zase ekonomicky mi to nevyhovalo. Šikovný skalický mladík sa v Nitre predsa len dlho neohrial a objavil sa v trenčianskej šatni. Prišiel pán Šupér do Nitry, trošku sme sa rozprávali o tom, že aká je moja budúcnosť, čo by som rád robil. Ja už som bol draftovaný v Islanders, takže som pomýšľal na tú najvyššiu metu a určite ten federálny titul bolo lákadlo veľké a ja si myslím, že som spravil vynikajúce aj to, že som z tej Nitry išiel do toho Trenčína a tie skúsenosti som tam nabral. Píše sa rok 1992 a v Československu dominujú v najpopulárnejších športoch slovenské kluby. Vo futbale Slovan, hokeji Trenčín. Prečo by sa neveselili? Vojaci vždy radi chodili do Trenčína, do Dukly, lebo tam mali väčšiu takú slobodu, čo Vlado Ružička tam zaužil. Prakticky takú veľkú slobodu, že chlapci nemuseli chodiť ani čo ráno stávali o 6, že museli na nástupy chodiť, takže títo naši hokejisti vôbec nemuseli. Veľmi radi tam chodili. Ich to lakalo, že tam proste sú takí hráči a potom sa to začalo prejavovať aj slovenská reprezentácia, že tí hráči boli nominovaní do výberov Československa, či to bol Zdeno Cinger, či Robo Švehla, alebo Ľubo Koľník. My sme mali vtedy najlepší mančaft v Československu, takže my sme mali veľkú silu hrať na titul a ja som tam rýchlo zapadol, lebo som bol taký, že ambiciózny, vždy som rád dával góly a tak ma vždy využili. A keď si každý pamätá, tak sme tam boli aj Peťke, čo tam bol Braňo Jánoš, ja Petrovický, Holáňa, Robo Švehla, takže to bola taká dobrá Peťka tam. Od trojzáprahu Jánoš, Petrovický, Pálfy sa čakalo, že potiahne trenčianskú káru v tých najťažších úsekoch. Finále. Plzeň má s Trenčínom staré účty. Pred 14 rokmi ju Dukla poslala do druhej ligy. Za Trenčín však hrá zázračný strelec. To je skutečne hráč mimořádny, čikem do branky, dáva třetí gól. Vtedy, čo si veľmi dobre pamätám, Plzni namázali na ľadovú plochu tenisové loptičky, ak sme mali akciu, že sme išli treba s dvaja na jedného, alebo samostatný nájazd, tak bola prerušená hra. Finálová séria sa stiahuje do Trenčína. Zdá sa, že štadión nafúkli, inak by sa tam toľko ľudí nezmestilo. Vieme, že tam vždy chodilo veľa divákov, tam bolo okolo 8-9 tisíc kapacita, ako to bolo tuším v Trenčíne. Takže tam vytvorili veľmi vynikajúcu kulisu. Trenčín o sľubný náskok takmer prišiel. Trenčín tak blízko úspechu. Všechno to bolo rozhodnuté, chvíle zaváhání, všechno je otevřené. Sadili sme teď na hru na 2-5 a pokusíme sa počkať na chybu a rozhodnúť. Súper Dukly sa už dostáva na kone. Plze dala gól, ale s nesprávnym pukom. Totiž to, čo bolo to zaujímavé, že tie dva puky sa zrazu stretli a z jednej vystrelil jeden z obráncov Plzne a dal gól. To bolo také spontánne, neviem, to ťažko povedať toto, či to bolo pripravené a my sme nemohli vedieť, že vtedy akurát padne gól, takže ten divák tiež automaticky nemohol vedieť, že ten gól padne a že to tam hodil ten správny čas a ten správny čas akurát to hodil. Ale samozrejme hra bola prerušená, rozhodca Lipa to prerušil a dal proste za pravdu a bolo to veľmi správne rozhodnutie, že oni dali gól tým nesprávnym pukom. Takže si myslím, že vtedy sme zažili také rozhodujúce momenty a tam sa zlámal v podstate ten chlieb a Dukla sa stala majstrom Československa. Výborne, Fejka, ešte šanca.
Prešlo 15 rokov od chvíle, keď sa Trenčín poprvý raz dostal do najvyššej československej súťaže. Po 15 rokoch sa stal majstrom republiky. Tretím zo Slovenska. Boli tam Skaličania vždy na každom zápase. Ja si pamätám, že neviem, či to bol pán Škadra, alebo kto to tam bol. Chytil ma a skoro ma prehodil cez mantinel, takže bolo veľa ľudí na klzisku a otec to točil na video vždy a tak som si to spätne vždy pozeral a ja si myslím, že tá radosť tam bola akože nie len trenčanská, alebo taká, ale to bolo, lebo tam bol taký mix, tam boli českí hráči, tam boli slovenskí hráči, takže celé Československo malo radosť.